Ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková odovzdala svoju demisiu, na poste však stále nekončí. Prezident ju odvolá, až keď bude poznať meno jej nástupcu. Dovtedy má viesť rezort. Ten sa borí s viacerými problémami. Podľa zdravotníkov ich ešte viac umocní, ak Peter Pellegrini podpíše konsolidáciu. Čo všetko musí hasiť nový minister, či si vieme dovoliť transformáciu štátnych nemocníc na akciové spoločnosti a ako sa má nový minister vysporiadať napríklad so zisteniami Petra Kotlára. Aj na to si posvietime v dnešných analýzach 24. V štúdiu je Peter Stachura, poslanec za KDH. Dobrý večer. Dobrý večer. A na diaľku sa spájame aj s Vladimírom Balážom za Smer sociálnu demokraciu. Dobrý večer aj vám. Dobrý večer, ďakujem pekne. A ja len dodám pre našich divákov, že sme oslovili aj pani ministerku, aby prišla taktiež do relácie. Rozhodla sa ale túto ponuku nevyužiť. Ale ak pani dovolíte, tak by sme v úvode si pozreli jej vyjadrenie, ktoré dala po stretnutí s prezidentom Petrom Pellegrinim. Verím a budem dúfať, že pán minister zdravotníctva naozaj bude mať tú potrebnú podporu. Hovorím predovšetkým ministra financií, pretože bez toho, aby sme jednak dostali tie peniaze do slovenského zdravotníctva, ale na druhej strane robili aj efektívne a úsporné opatrenia tam, kde sa robiť dajú. Ja som tieto opatrenia načrtla vo veľkom materiáli ozdravných opatrení, systémových zmien, ktoré boli doručené všetkým členom vlády Slovenskej republiky, čiže tie východiska tam sú zadefinované, len treba teda na nich začať pracovať a dať ich do praxe. Nahradí vás pán Kamil Šaško, prípadne komunikovali ste už? Nekomunikovala som s ním a neviem o tom, je to na rozhodnutí predsedu strany Matúša Šutaja Eštoka a zároveň tak, ako sa dohodne aj s pánom premiérom a následne s pánom prezidentom. Ministerka robila aj odpočet u prezidenta, čo sa jej podarilo dosiahnuť. Pán Baláž, najskôr by som začala s vami. Spýtam sa, už máte informáciu, kto by mohol nahradiť naozaj pani ministerku? Je to jedno z tých mien, ktoré sa spomína v médiách? Nemám nejakú serióznu informáciu, ktorou by som nezavádzal vašich divákov. Neviem. Tých mien som počul aj ja viac, ale neviem. Ale počuli ste ich teraz z interných zdrojov. Viete napríklad povedať, že je v hre aj súčasný štátny tajomník ministerstva hospodárstva? Áno, počul som o tom mene. Pán Stachura, vy ako vnímate práve takúto možnú nomináciu, že by súčasný štátny tajomník ministerstva hospodárstva nakoniec viedol tento rezort? Hovorí sa, že potrebuje teraz v súčasnosti tam mať práve nejakého krízového manažéra. Tak zatiaľ sú to stále len špekulácie. Je to samozrejme rezort, ktorý podľa koaličnej zmluvy patrí strane Hlas, čiže ja by som si tiež rád počkal na tú nomináciu. Áno, počul som aj ja toto meno, že by to mal byť štátny tajomník ministerstva hospodárstva. Pána Šaška nepoznám, čiže veľmi ťažko sa mi k tomu vyjadruje. Predpokladám, že aj strana Hlas, ale aj celá vládna koalícia si uvedomuje, o čo tu hráme, že zdravotníctvo je naozaj veľmi kritický rezort, že horia tam mnohé problémy. Určite sa o niektorých z nich budeme dnes rozprávať a mal by to byť skutočne človek, ktorý bude odborne na výške a aby bol aj svojbytný, dostatočne svojbytný a vedel presadzovať rázne opatrenia, aby to nebolo len také, aby boli všetci spokojní, ale aby sme naozaj posúvali ten rezort postupne dopredu. Pán Baláž, vy si myslíte, že pomôže práve rezortu viac, keď tam bude človek, ktorý je zo zdravotníckeho prostredia, alebo naopak teraz niekto, kto je skôr taký ten manažér a dokáže možno bezemočne riadiť ten rezort? Čo za vás je momentálne v lepšom nastavení? A zároveň ešte podotázka, aj pani ministerka povedala, že verí, že ďalší minister bude mať teda väčšiu podporu a najdôležitejšie je tam v tomto prípade komunikácia práve s ministrom financií. Ako vy toto vnímate teda? K tej vašej prvej časti tej otázky. Obidve riešenia, že to je človek z rezortu, zo zdravotníctva alebo nejaký manažer, ktorý príde zvonku, majú svoje úskalia, ale aj svoje prednosti. Skúsim toho, keď už rozprávame o manažerovi zvonku, musí sa obklopiť naozaj veľmi dobrým tímom, ktorý rozumie zdravotníctvu, lebo zdravotníctvo je extrémne komplikovaná záležitosť s milión rôznymi záujmami ľudí, ktorí sa na zdravotníctve alebo na to v tom systéme zúčastňujú tej práce. Takže musí tomu naozaj veľmi dobre rozumieť, lebo potom je darmo akýkoľvek dobrý manažer, bez toho sa nepohne ďalej. A druhá vec je, musí rozumieť samozrejme ešte aj trendom, ktoré existujú a budú nás v zdravotníctve čakať. A to je starnutie obyvateľov, prevencia, screeningy a tak ďalej a tak ďalej. Takže ak teda manažer zvonku, dobre, ale excelentným tímom, ktorý rozumie systému zdravotníctva. A čo sa týka pani... A tá druhá časť otázky, prepáčte, pani Ježová, to ešte bolo, že musí mať podporu v tej vláde. A áno, to musí mať, to je jasné, ale tu by som, napriek tomu, že ja nechcem vyvolávať nejaké trenice, nezhody, alebo čo ja viem, ako to mám povedať. Pani ministerka je podpredsedkyňa Hlasu. V prvom rade si musíte vytvoriť priestor vo svojej vlastnej strane a
na rokovaniach o konsolidačnom balíku boli zástupcovia všetkých troch koaličných strán. Pán Stachura, vy si myslíte, že zmena na tomto poste spôsobí to, že zrazu bude mať väčšiu dôveru nový minister, bude vedieť vybojovať lepšie podmienky? Bavíme sa o konsolidačnom balíčku, ktorý je schválený momentálne, teda môže naraziť na prezidenta. Dobrá otázka. Myslím si, že tak ako aj pani ministerka, myslím si, že tá jej labutia pieseň, tá konečná reč, ktorú predniesla na ministerstve zdravotníctva, keď teda ohlasila svoju demisiu, bola v niečom pravdivá. Ona spomínala to, čo teda aj verejnosť stále dostáva túto informáciu, že je nevyhnutné, aby minister zdravotníctva mal podporu premiéra, pretože, ako povedal správne aj pán doktor Baláš, tie záujmy v zdravotníctve sú obrovské, tlaky sú obrovské. Pokiaľ nemáte veľmi silnú politickú podporu a pokiaľ nemáte na svojej strane aj ministra financií, ktorý rozhoduje napríklad aj o tom, ako bude vyzerať budúcoročný rozpočet, tak je len veľmi ťažké potom budovať nejakú svojbytnú zdravotnú politiku. Takže z môjho pohľadu nie celkom je šťastné, že tento rezort patrí Hlasu, hoci premiér a aj minister financií sú z inej strany. A myslím si, že teda samozrejme je to rozhodnutie koaličných partnerov, ako rozdelili rezorty, ale pre zdravotníctvo žiaľ si myslím, že to nie je správny krok. Pán Baláš, to je zaujímavá otázka práve to, že či by bolo lepšie, keby tento rezort mal práve Smer, ktorý momentálne má aj funkciu ministra financií, že či by bola možno lepšia vyjednávacia pozícia, alebo si myslíte, že by to nejakým spôsobom nezavážilo pri tej tvorbe konsolidácie, pri tej vyjednávacej pozícii? Ja by som nechcel, aby okolo toho vznikali nejaké mýty alebo nejaké veci, ako to je, že keď sú tí z jednej strany, tak tam si to nejak spolu upečú a potom to ide nejak veľmi dobre. Politika je tvrdý biznis, proste tvrdá práca. Pán doktor Stachura bol štátny tajomník, vie, čo to znamená. Proste tam, keď si nevydobujete svoj priestor, tak ho nemáte. Musíte si vydobiť svoj priestor a v tom priestore sa musíte pohybovať. A musíte byť uveriteľní. Musíte presvedčiť tých svojich súperov, nebudem ich nazývať súperov, partnerov, aby vás počúvali, že to, čo vravíte, má svoj zmysel a bude to na dobro celej tej politiky, ktorá je na 4 roky vyhlásením vlády a programovým vyhlásením vlády vlastne zadaná. Takže toto všetko musíte urobiť. Takže ja úplne seriózne to poviem, že nemyslím si, že to nejaké priateľské veci pri víne budú rozhodovať o tom, ako zdravotníctvo pôjde, hoci ja samozrejme na priateľstva verím, ale tu je to troška inakšie. A ešte sa vrátim k tej premiérskej téme. Ja to vnímam tak, lebo samozrejme som lekár a pracujem v zdravotníctve 40 rokov, takže to je jasné. Ale premiér má secakramensky veľa práce. To nie je len to, že sa díva na zdravotníctvo. To vám horí z každú chvíľu niektorý iný kút v tej vašej domácnosti. Situácia nie je ľahká vo svete celkové. Nezdedili sme ľahkú situáciu ani my v štáte, takže to také, že premiérová téma a teraz to všetko pôjde dobre. Nie. Musíte tvrdo pracovať. Moja životná skúsenosť je, že tvrdou prácou sa viete niekde dostať, ale nemôžete sa spoliehať na niekoho iného. Kto si ale urobil z toho momentálne svoju tému je prezident Peter Pellegrini. Ja som to už naznačovala, že môže to práve tam naraziť. Môžeme si spoločne pozrieť vyjadrenie po stretnutí so zdravotníkmi. Či teda má šancu prejsť konsolidácia v takejto podobe, ako ju schválil parlament? Do toho, ak dostanú ešte ten klin destabilizácie a narušenie akoby istoty nejakého kariérneho a hlavne mzdového rastu našich lekárov a sestier a záchranárov, tak to naozaj prispeje opäť k destabilizácii situácie. A preto si myslím, že tá situácia je v takom štádiu, že treba z kratšej cesty zísť dolu a hľadať kompromisné riešenie. Možno sa nepodarí vyjednať na 100% to, o čo žiadajú lekári. Na druhej strane sa možno nepodarí vláde ušetriť na 100% to, čo zmrazením alebo znížením rastu platov a sestier, lekárov a záchranárov chcela dosiahnuť. Ale vyzývam vládu a žiadam ju, aby sa snažila o kompromis a aby v najbližších dňoch takýto kompromis verejnosti oznámila. V prípade, že sa tak nestane a v prípade, že to napätie v spoločnosti bude pretrvávať, ba bude narastať, budem nútený toto zobrať do úvahy pri definitívnom rozhodnutí o tom, či zákon v nejakej časti Parlamentu Slovenskej republiky vrátim.
Pán Sachura, takto to vyzerá, že prezident dáva niekoľko dní ešte šancu vláde, aby nejakým spôsobom sa zmenil ten balíček, ktorý má momentálne v prezidentskej kancelárii. V prípade, ak tam bude to veto, tak neviem si predstaviť v praxi, aké technické možnosti je zasiahnuť do zákonu, ktorý je vrátený prezidentom. Skôr sa to bude musieť nejakým iným spôsobom riešiť. Vy to ako vnímate? Je to nejaké rázne vyjadrenie prezidenta? Môže to zamiešať karty? Alebo len sa týmto spôsobom vytvoril nejaký ďalší priestor na to, aby sa mohli stretnúť zodpovední ľudia spolu? Tak v prvom rade si myslím, že tie diskusie mali vzniknúť oveľa skôr, že so všetkými partnermi v rámci sektoru sa malo vyjednávať oveľa skôr. Ja si uvedomujem, že situácia je vážna, že treba konsolidovať náš rozpočet, ale na druhej strane tak citlivú otázku, ako je zdravotníctvo v tej situácii, v ktorej sa nachádzame, urobiť rázny zásah. A tu nehovoríme teda len o zásahu do valorizácie platov, ale hovoríme aj o transakčnej dani, hovoríme o zvýšení DPH, čo sa samozrejme dotkne aj ambulancií, nemocníc a vlastne všetkých, ktorí sa v sektore pohybujú. Si myslím, že by bolo určite lepšie a rozumnejšie s nimi prerokovať tieto veci a nenechať to takto vyhecovať až vlastne do nejakých výpovedí, či už z nadčasov, alebo potom aj celkových výpovedí z práce. Myslím si, že to gesto, ktoré urobil prezident, je správne. Tu by som povedal, že je fajn a mám predstavu, že pravdepodobne dôjde k nejakej úprave, respektíve, že sa ten zákon vráti na dopracovanie aspoň v tých častiach, ktorí sa týkajú zdravotníkov. My sme sa snažili aj v rámci opozície vystupovať aj počas rozpravy. Možno, že pán Valaš potvrdí, že nehovorili sme to politicky, hovorili sme tam argumentačne, hovorili sme, že z akých dôvodov si myslíme, že takýto zásah napríklad do valorizácie platov, hlavne zdravotných sestier, praktických sestier, ale aj záchranárov a ostatných zdravotníkov nie je dobré riešenie, že vidíme tu alternatívy, kde sa dajú ušetriť zdroje inde, teda nie na mzdách zdravotníkov. Hoci ja ako osoba, to som spomínal aj v rozprave, nie som veľmi šťastný, že máme stále viac profesí, ktoré majú naviazanú mzdu na priemernú mzdu v hospodárstve, ale to je iná diskusia. Musíme vychádzať z tej situácie, aká je, a tá situácia je žiaľ zlá. Máme stále menej zdravotníkov, majú veľa nadčasov, sme v konkurenčnom boji s okolitými krajinami. Že by sa malo zísť z tej kratšej cesty? Ja si myslím, že tie rokovania naozaj mali prebehnúť skôr, malo to byť lepšie pripravené a myslím si, že prioritne mali hľadať možnosti šetrenia niekde inde. My sme tiež spomínali, kde, možno sa k tomu ešte dostaneme. A siahať teda predovšetkým na platy zdravotníkov nemala byť možnosť, ktorá by mala byť na stole. Pán Balaš, vy ako si vysvetľujete tieto slova prezidenta Petra Pellegriniho, že by bolo lepšie v tejto situácii zísť kratšej cesty, aby sa nejakým spôsobom dohodlo, že sa nebude siahať na ten rast platov zdravotníkov a hľadali by sa nejaké iné prostriedky, napríklad aj v rámci rezortu. Dokonca aj takéto niečo odznelo vlastne aj po stretnutí od jednotlivých zdravotníkov, že už nejaký taký manuál, kde by sa tie peniaze dali zohnať, už ministerstvo zdravotníctva má, len to nebolo použité. V prvom rade chcem povedať, že súhlasím s tým, čo tu rozprával pán doktor Stachura. Naozaj oni vystupovali seriózne. Ja si myslím, so všetkým, čo povedal, tu sa dá súhlasiť. Idem k pánovi prezidentovi. Pán prezident cíti, že tu vzniká také veľké napätie, ktoré môže dopadnúť nie celkom šťastne, tak do toho vstúpil. A čo si cením najviac, a dúfam, že si to všimli všetci tí ľudia, ktorí sú do toho zainteresovaní, že vyzval obe strany, aby pristupovali s otvorenou myslou a s otvoreným srdcom k týmto jednaniam a aby našli kompromis aj z hľadiska konsolidácie, aj z hľadiska očakávania, aby sme sa nezamotali do nejakej situácie, ktorá nás bude mrzieť. Takže z hľadiska tohto vnímam veľmi pozitívne, čo pán prezident urobil. A ak ja budem môcť nejakým spôsobom pomôcť k tomu všetkému, tak ja som pripravený, pretože si myslím, že zdravotníci budú musieť dostať to, čo sa podpísalo v memorande. A práve moja ďalšia otázka smeruje k tomu, že či máte už indície znútra koalície, že sa niečo v tomto smere bude meniť, či sa ten zákon možno nejakým spôsobom, ak sa nájde teda technická možnosť, vráti na prepracovanie aj bez toho, aby to musel vrátiť prezident. To sa tak už nedá urobiť.
ten zákon je schválený. Môže byť ale podpísaný a môže ísť hneď mimoriadna nejaká zrýchlená schôdza. Teraz vrajím tú technikáliu, ako to vlastne môže celé fungovať. Pán prezident môže to vrátiť s tým, že nepodpíše tú časť, ktorá sa týka konsolidácie a tá sa potom upraví v tom parlamente. Čiže toto je taká jednoduchá možnosť. Respektíve by sa musel novelizovať tento zákon o konsolidácii ako taký, ale to sa samozrejme musí otvoriť celá rozprava a to je komplikované extrémne. Takže ja dúfam, budem sa tomu modliť, aby všetci tí kompetentní, ktorí môžu okolo toho rozhodovať, rozhodli správne a rozumne. Čiže máte indíciu, že sa to bude riešiť alebo nebude? Ešte stále je tam tá otázka. To je tak čerstvé teraz, tak čerstvé všetko, že to ešte samozrejme musí prejsť nejakým strávením toho celého problému, a ja dokonca by som bol rád, keby to aj tá reakcia nebola taká, že hneď promptná, lebo niekedy, ako sa vraví na Slovensku, že dvakrát meraj a raz strihaj. Tak je tam stále nejaká lehota, ktorá plyne práve momentálne prezidentovi na to, aby sa rozhodol, či to vráti alebo nie. Takže naozaj tam nie je už nejak dlhý manevrovací priestor, ale niekoľko dní tam je. Pani, aby som sa presunula k ďalšej takej téme, ktorá s tým aj súvisí, pretože zdravotníci na tom stretnutí s prezidentom hovorili aj o tom, že nesúhlasia s tým, aby sa štátne nemocnice presunuli ako na obchodné spoločnosti, aby to boli akciové spoločnosti. Vy to ako vnímate, páni? Je to teda cesta, ktorú si môžeme v tejto situácii dovoliť, alebo rovnako by sa to malo riešiť v rámci tých nejakých oprav? Tak začnem ja. Myslím si, že je to taká zložitejšia, komplikovanejšia téma a otázka. Myslím si, že z môjho pohľadu koncové nemocnice by nemali byť akciovými spoločnosťami, nemali by byť obchodnými spoločnosťami zameranými na zisk. V krajinách, kde som mal možnosť pôsobiť ako lekár, pracoval som väčšinou v koncových nemocniciach, či už to bola univerzitná nemocnica alebo nejaká, nazvime to, krajská veľká nemocnica, tak si nepamätám, že by niektorá bola nejakou súkromnou spoločnosťou, akciovou spoločnosťou a všetky nemocnice mali povinnosť mať vyrovnané hospodárenie, čiže na konci roka nulu. A myslím si, že toto je asi ten najsprávnejší variant, aby sme nemali naozaj tu v rámci celého systému len nejaký trhový biznisový model, pretože ten môže ohroziť tých najslabších alebo najkritickejších pacientov, ktorí možno aj stoja systém najviac zdrojov. A ja som si tak uvedomil, nedávno sme boli v Taliansku a keď sme prechádzali cez diaľnice, ktoré v Taliansku sú veľmi dobre vybudované, tak som si uvedomil, že oni sú teda síce fajn, ale majú zákruty, nie sú v takom ideálnom stave, ako sú napríklad diaľnice v Nemecku. A oni sú všetky platené alebo sú súkromné a vy si za tieto diaľnice, keď prejdete každý kilometr, musíte zaplatiť. Tak ja mám takú paralelu, že možno takto by mohlo vyzerať zdravotníctvo, ak by sme tu dovolili len čisto súkromnému sektoru, aby tu začalo fungovať. Že síce boli by tu na určité diaľnice, možno ten súkromný investor by sa snažil tu a kde si ušetriť a robiť to, čo mu prinesie najväčší biznis, ale vlastne po tých diaľniciach môžu jazdiť len ľudia, ktorí majú peniaze, ktorí majú zdroje. A to je tá obava, ktorú mám ja, aby sa slovenské zdravotníctvo, a ja si myslím, že sa už vydalo touto cestou, aby sme tú situáciu ešte nezhoršovali. Čiže z môjho pohľadu akciové spoločnosti ako naše koncové nemocnici nie je dobrý nápad, ale druhým dýchom musím dodať, že ani situácia, ktorá je teraz, nie je udržateľná. Nemôže to byť príspevkové organizácie. Sa musia hľadať iné aj tak riešenia. Samozrejme sa musia hľadať iné riešenia a musíme jednoznačne povedať, prečo napríklad naše koncové nemocnice zaspali dobu. Aj čo sa týka jednodňoviek. Prečo o 12. o 1. je koniec a lekári a sestry odchádzajú ďalej. Teraz by som nechala zareagovať aj pána Balaža. Ak sa nemýlim, tak vy ste v minulosti tiež povedali, že nie ste asi až tak úplne veľkým fanúšikom v takejto situácii prejsť na tie akciové spoločnosti. Zároveň je tu teda nejaký plán, ktorý tu bol pred 20 rokmi. Neposunuli sme sa teda za tých 20 rokov, že sa musíme ho vlastne oprášiť? Ja poviem pravdu, ja neviem, kde vznikol ten nápad, terajší nápad, ten starší nápad vznikol v tíme okolo pána ministra Zajaca, ale tento terajší nápad, kde presne vznikol, mám nejaké tušenie, ale to si nechám zatiaľ pre seba. Dobre, však ešte raz rozprávajme sa o tom, ale ja som si dal urobiť rešerš nemocníc, podobne ako pán doktor Stachura hovoril, v Európskej únii a žiadne veľké nemocnice v Európskej únii nie sú akciové spoločnosti. Sú to verejné zariadenia. Takže takto sa na to dívajme. Ja by som zase bol naozaj nerád, aby sme urobili zase nejaký
strašne rozumný experiment tu na Slovensku, to nás už úplne zničí. Úplne zničí. Zdravie je zmiešaný statok, z princípu to nemôže byť súkromné. Pozrime sa na Spojené štáty, ktoré vydávajú cez 16% HDP na zdravotníctvo a niektoré skupiny obyvateľov nemajú k zdravotníctvu absolútne žiadny prístup. Hoci na druhej strane majú vynikajúce zdravotníctvo. Takže toto nie je náš príklad, nie je to európsky model. Držme sa európskych modelov, držme sa modelov krajín, ktoré sú blízko pri nás, ktorých máme nejakú historickú skúsenosť. Neodkúkávajme zase niečo, som to veľakrát to hovorím, neviem prečo milujeme odkúkať niečo z Dánska alebo z Holandska, ktorými nemáme žiadnu spríbuznenosť, absolútne žiadnu ani civilizačnú, ani vôbec akúkoľvek historickú. Prečo si my myslíme, že my môžeme mať zdravotníctvo ako v Dánsku, keď v Dánsku bol Knut Dánsky, anglický král v 10. storočí. Tak troška zostaňme pri zemi, dívajme sa na to, ako je to v okolí, ale ak to je tak, súhlasím s tým, čo vravil teraz pán doktor Stachura, ak to má otvoriť tú tému, lebo to, ako to funguje teraz, nie je správne, tak otvorme tú tému, zavolajme si k tomu odborníkov, urobme nejaký dobrý brainstorming, neurobme žiadne rýchle rozhodnutie. Ešte jednu otázku vám dám dodatočnú. Podľa vás bude premiér počúvať, pretože on s tým prišiel, že ideme týmto smerom pretransformovať tie nemocnice? To neviem, či ma bude počúvať. Ste z jednej strany. Ja to budem hovoriť, takže budem sa snažiť, aby ma počúval, aby tomu rozumel. Ja si teda nemyslím, že pán premiér sa zobudil a ráno si povedal, to je dobrý nápad mať akciové spoločnosti, tie nemocnice. Niekto mu tento nápad, tento narratív podložil tak, ako mu podložili tie narratívy, že zdravotníctvo je nejaká čierna diera, do ktorej sa tu lejú peniaze. Čiže SNS. A my sme v tomto úplne iní ako niekto iný. Takže SNS, podľa tohto, čo hovoríte. Ja neviem, ešte raz, ja nechcem hodnotiť to. Každý nech si z toho vybere. Pán Stachura? Ja som ešte chcel doplniť, že veľmi dôležité je dokončiť centrálne riadenie nemocníc. To bolo aj súčasťou teda plánu obnovy. Žiaľ, toto je jeden z bodov, ktoré sme vyčítali aj pani ministerke, že veľmi v tomto nekonala, hoci je to jeden z dôležitých milníkov. A rovnako aj ten spôsob, akým chce urobiť to centrálne riadenie, z nášho pohľadu nie je správny, že sa urobila nejaká širšia veľká sekcia, ktorá bude nejakým spôsobom centrálne riadiť štátne nemocnice. Ja som ponúkal jeden model, ktorý je tu na vedľa hraníc. Tá zdravotnícka agentúra, ktorá má pod sebou v Dolnom Rakúsku, ktorá má pod sebou viacero nemocníc a aj zariadení sociálnych služieb pod jednou strechou, kde centrálne obstaráva či už lieky alebo materiál, stará sa aj o digitalizáciu, jednotný informačný systém v jednotlivých nemocniciach, stará sa o kontrolu, o personálny manažment a tak ďalej. A toto je podľa mňa jeden z modelov, ktorý by z môjho pohľadu v určitých regiónoch mohol fungovať aj na Slovensku. A toto sme práve očakávali od ministra, že príde s nejakou víziou, a túto víziu bude presadzovať. A boli tu podmienky na to, aby sa to centrálne riadenie posunulo rýchlejšie dopredu. Budeme sa o tejto téme ešte rozprávať, ale až o malú chvíľku, pretože si dáme krátku prestávku.